Poslanci Národnej rady by mali dôsledne zastupovať záujmy občanov. V súčasnosti je však situácia taká, že poslanci obhajujú častokrát len svoje záujmy, nie záujmy občanov, nehľadiac na to, že drvivá väčšina poslancov je naviazaná priamo alebo nepriamo na Bratislavu. 7 statočných urobí všetko preto, aby sa táto situácia zmenila. Okrem iného budeme požadovať, aby prvých 6 poslancov z každého vyššieho územného celku sa automaticky stali poslancami Národnej rady. Poslanci, ktorí budú zvolení do Národnej rady Slovenskej republiky, ako aj do vyššieho územného celku, budú poberať len plat poslanca Národnej rady. Situácia, ktorá je v súčasnosti, že existuje Bratislava, mestský štát, bohatý štát a Slovensko, okolie, kde napriek tomu, že sa bohatstvo vytvára na celom území Slovenska, sa kumuluje hlavne v Bratislave. Budeme požadovať, aby bola vykonaná dôsledná decentralizácia štátnej moci. Je na to niekoľko spôsobov. Jedným z hlavných bodov 7 statočných bude to, že budeme presadzovať, aby v každom krajskom meste bolo jedno ministerstvo.